všetkých spomíname. Spomíname na mŕtvych, spomíname prežitých. Oj, vojna, či pre smrť rodia sa deti? Vlastne. Mári, chcela by si našu smrť? Vlastne. Keď oheň sa vzniesol k nebu, pamätáš? Vlastne. Tíško šeptala, stávajte na pomoc. Vlastne. O slávu ťa nikto neprosil. Vlastne. Každý mal voľbu. Ja alebo ja. Oj, prečo ty, slnko červené, stále odchádzaš? Aniel, učíš sa. Oj, prečo, vojnou ubolený syn, nevraciaš sa? Z utrpenia vytrhnúť ťa chcem, vyliečiť, privinúť ťa k sebe, môj milovaný. V mojej krajine domov. V nepokojnom sne nad polia prenášam svoj pohľad tíško. Zabudli sme, ako voňajú kvety a šumí les. Zabudli sme na našu zem, ako usypú. Vtáci spievajú na zemi bez nás. Čerešne kvitnú na zemi bez nás. Rieka sa trbliece, oblaky letia na zemi, no bez nás. Pamätajte o storočiach i po rokoch. Pamätajte na tých, ktorí už nikdy neprídu. Pamätajte. Neplačte. Neplačte, hrdle držte horké stony úzkosti. Pamätajte pamiatku padlých a buď k ním úctivý navždy. Ľudia, pokým vaše srdcia bijú, pamätajte, aké cenné je vybojovať šťastie. Prosím, pamätajte. Pamätajte na tých, ktorí už neprídu. Deťom svojim porozprávajte o nich, aby nezabudli. Deťom detí porozprávajte o nich, aby nezabudli. Vy ste hrdinsky padli, aby my sme šťastne žili. Вечная слава героям, вечная слава, вечная слава, вечная слава героям, слава героям, слава. Но зачем она им, эта слава мертвым? Для чего она им, эта слава павшим, все живое спасшим, себя не спасшим? Для чего она им, эта слава мертвым? Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших даже не вздрогнет. Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет, знаю, песня тяжелых могил не откроет, но от имени сердца, от имени жизни, повторяю, вечная слава героям. И бессмертные гимны, прощальные гимны, над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои, те, кто погибли, павшим вечная слава, вечная слава. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым.
вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Есть великое право забывать о себе. Есть высокое право пожелать и посметь. Стала вечною славой мгновенная смерть. Черный камень. Черный камень. Что ж молчишь ты, черный камень? Разве ты хотел такого? Разве ты мечтал когда-то стать надгробием для могилы неизвестного солдата? Черный камень. Что ж молчишь ты, черный камень? Мы в горах тебя искали, скалы тяжкие дробили, поезда в ночах трубили, мастера в ночах не спали, чтобы умными руками, чтобы собственную кровью превратить обычный камень в молчаливое надгробие. Разве камни виноваты в том, что где-то под землею слишком долго спят солдаты? Безымянные солдаты, неизвестные солдаты. А над ними травы сохнут, а над ними звезды меркнут, а над ними кружит беркут и качается подсолнух. И стоят над ними сосны, и пора приходит снегу, и оранжевое солнце разливается по небу. Время движется над ними, но когда-то кто-то в мире помнил имя неизвестного солдата. Ведь еще до самой смерти он имел друзей немало. Ведь еще живет на свете очень старенькая мама. А еще была невеста. Где она теперь, невеста? Умирал солдат известным, умер неизвестным. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните, во все времена бессмертной земли, помните, к мерцающим звездам, ведя корабли, о погибших помните. Детям детей расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Я в глазах твоих утону. Может, ведь в глазах твоих утонуть счастье. Подойду и скажу: здравствуй, я люблю тебя. Это сложно? Нет, не сложно, а трудно, очень трудно любить. Веришь? Подойду к обрыву крутому, в тропаде, поймать. Успеешь? Но если уеду, напишешь? Я хочу быть с тобой долго, очень долго, всю жизнь. Понимаешь? Я ответа боюсь. Знаешь, ты ответь мне, но только молча. Ты глазами ответь.
Любишь? Если да, тогда обещаю, что ты самой счастливой будешь. Если нет, не гори своим взглядом, не тяни своим взглядом в омут. Просто молча ответь, ладно? Ты меня же с рождения помнишь. И любить тебя буду. Можно? Даже если нельзя, буду. И всегда я приду на помощь, если будет тебе трудно. Я в глазах твоих тону. Можно? Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна,
могучая воля, великая слава, Твое достояние на все времена. Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой, предками данная, мудрость народная. Славься, страна, мы гордимся тобой, от южных морей до полярного края раскинулись наши леса и поля. Одна ты на свете, одна ты такая, хранимая Богом родная земля. Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой, предками данная, мудрость народная. Славься, страна, мы гордимся тобой. Vážení prítomní, dovoľte, aby som vás všetkých privítal na dnešnej pietnej spomienkovej akcii v rámci 80. výročia oslobodenia obce Podkrivaň, ktoré sa uskutočnilo 4. februára 1945. Zároveň dovoľte, aby som privítal hostí pani Inu Kuznecovú, prvú tajomničku Ruskej federácie na Slovensku, zástupcov vojnových veteránov, medzi nimi aj pán Čepka, ktorého pochádza tu od nás z Dolnej Bzovej, vojnových pilot. Takže vítajte zástupcov skupiny Brat za brata, čestnú partizánsku stráž pána Murína a pána Stehlíka, vo svojom krátkom príhovore by som chcel zdať hold a poďakovať sa vojakom sovietskej armády za to, že dokázali nasadiť svoje životy a mnohokrát ich aj stratiť za oslobodenie našej obce a rovnako aj celého Slovenska. Ešte raz ďakujeme, nezabudneme. Viac o konkrétnych udalostí vám o chvíľu povie pán Stehlík, ale pred ním ešte vystúpi s príhovorom pán Marek z Únie vojnových veteránov. Na záver sa chcem vám poďakovať, ktorí pomohli s prípravou tejto spomienkovej udalosti, podávaním a sponzorstvom, občerstvením a ozvučením. Pánovi Rejkovi za pomoc pri organizácii a ešte raz vyjadrujem všetku úctu a česť našim osloboditeľom. Vážený pán starosta, vážená pani tajomnička Ruského veľvyslanectva, je možno malá korekcia, nie som Marek, som Marko, ale to je len taký malý detail. Chcem vás všetkých pozdraviť v mene členov Únie vojnových veteránov. Únie vojnových veteránov, ktorá vychádza z tradícií národne oslobodzovacích bojov. Dnes sme sa tu stretli, aby sme si pripomenuli udalosť, ktorá sa postupne každým dňom posúva z východu na západ nášho krásneho Slovenska. Oslobodenie jednotlivých obcí a miest. 4. februára 1945 sa tejto udalosti dožil aj Podkrivaň. Musím povedať, že za tých 80 rokov, kedy sa už prebudzame do slobodných a mierových rán, žiaľ sa stretávame aj s rôznymi tendenciami
s pokusmi meniť tieto historické skutočnosti. Prekrúcať ich. Deťom históriu predstavovať inak. Objavujú sa rôzne veľmi nebezpečné trendy, ako je poškodzovanie pamätníkov hrdinom, ktorí priniesli pre nás slobodu a mierový život. Naposledy to bolo na pamätníku v Dargove, ktorý bol naozaj veľmi nechutným spôsobom poškodený a znamená to predovšetkým toľko, že tí, ktorí položili svoje životy na to, aby sme my mohli dneska žiť takýto krásny, mierový a slobodný život, aby sme sa neprebúzali do rána, kedy svištia guľky, kedy znejú výbuchy delostreleckých granátov, tak sú takýmto spôsobom znehodnocovaní, zneúctievaní, dokonca fašistickými symbolmi. Áno, títo ľudia, ktorí nám priniesli slobodu, bojovali proti fašizmu, bojovali proti zlu, proti útlaku, proti potláčaniu jedného národa druhým. A ak sme si mysleli, že fašizmus bol v druhej svetovej vojne porazený, tak nebol zlikvidovaný. Toto sú dôkazy toho, že tomu tak naozaj je. Pohrobkovia fašizmu dneska robia všetko preto, aby tieto slávne tradície menili, znehodnocovali, prekrúcali. Ale keď tu vidím tieto deti, nie je ich síce veľa, ale sú to zástupcovia tej najmladšej generácie. Bolo by veľkou nezodpovednosťou, ak by sme nehovorili túto historickú pravdu práve pre nich. Pretože historická pravda je niečo, na čom sa dá stavať. Ak by sme deti chceli vychovávať v klamstvách a lži, strašne by sme zneúctili nielen pamiatku tých, ktorí nám priniesli slobodu a mier, ale predovšetkým by sme ublížili tým deťom. Pretože raz by na to možno určite prišli, že sme neurobili nič preto, aby sme tú pravdu obhajovali a že sme ich nechali žiť v klamstve. Takže veľmi si toho cením, že aj pán starosta obce Podkrivaň takýmto spôsobom už niekoľko rokov pripomína tieto udalosti a ja verím, že s tým, ako bude plynúť čas, si aj všetci ostatní občania tejto obce, ale aj všetkých ostatných obcí a miest Slovenska budú uvedomovať tú dôležitosť toho, čo obetovali tí, ktorých si dneska pripomíname pre náš slobodný a mierový život. Česť ich pamiatke. Ďakujem za príhovor a ospravedlňujem sa za skomolenie mena trošku, prepáčte. Teraz by som pozval na krátky príhovor pána Stehlíka, ktorý je vojnový historik. Pár slov, nech sa páči, ak prídeš povedať. V prvom rade chcem pánu starostovi poďakovať za pozvanie na túto veľmi peknú akciu. Druhý rok sme už tu, predtým sme síce nechodili, ale sami vidí, že teraz je to čím ďalej krajšie. Krajšie preto, lebo som tu našiel rumunskú zástavu a to ma veľmi teší. Pretože rumunská 4. armáda, ale vtedy ešte bol veliteľ. No čo mám robiť, keď si všetko nepamätám? Myslím, že ho niečo pozrieť. Mám ťahák v rukách. A Oranescu vtedy velil 4. rumunskej armáde, ktorá oslobodila Brezno do 31. januára. Následne tie veci, ktoré sa potom poberali ďalej smerom na Zvolenskú kotlinu, boli v takom stave, že 40. armáda postupovala postupne smerom na západ na Podkrivaň. A to preto, pretože okolo seba mala hlavne dopravné tepny, jednalo sa o železnicu. Nemci dobre vedeli, takže železnicu tak zastavili, že vyhodili tunel na Kriváni z jednej aj z druhej strany. Za úlohu, aby bol oslobodený Podkriváň, tak tú úlohu dostala
Altajská 232. divízia. Je tu na tabuli aj znázornená a presne ide tá časť a tá fotka cez Podkriváň. V tom čase jej velil plukovník Salaj. Tá divízia bola formovaná v meste Bísku, to je sútok Katuni a rieky Bia do rieky Ob. Ja som nevedel donedávna, že prečo sa tá rieka tak nakoniec volá. A tá Bia a tá Katuňa tvoria Včko a odtedy vyviera vlastne Ob. A ten Ob znamená, že obe rieky tečú potom v tom toku toho Obu. Tie veci, tie dejiny a tie zemepisne sa tak prelínajú zvláštne, že aj my tu na Podpoľani napríklad máme niekoľko riek, ktoré pramenia z Podpoľany. A máte na jednu stranu Ipel, na druhú stranu je zase rieka Slatina, ktorá sa vlieva do Hronu. Je to dačo podobné ako v tom Altaji. Altajská divízia mala 3 pluky. Jeden ten pluk, ktorý som aj v Lani tu rozprával, ten bol Pervy a Driad. To boli chlapi pozbieraní, ktorí vedeli dávať životy a nebali sa smrti. Boli to ale väzni. A velil im podplukovník Želonkin. Tí vlastne mali za úlohu dobiť tento Podkriváň stredom. A oni sa nebali. A ako to bolo spomenuté, 4. februára bola začatá akcia na oslobodenie Podkriváňa, lenže ona bola začatá večer. A tí chlapi, tí, čo sa nebali tej smrti, sa nebali ani tmy. A 5. februára už bol oslobodený ten Podkriváň, pretože tí Nemcov zatlačili až na Kriváň, takže ich prekvapili. Ďalšie pluky, ktoré okolo toho viedli boje, jeden bol na juhu, jeden bol na severe. Časť 40. armády, tá sa ťahala po severe, to je 133. peší pluk. A smerom na juh bola najbližšie práve rumúnska 18. divízia, ktorá oslobodzovala Budinu. To je tá zástava, čo tu vidíte. A potom dodatočne v druhom slede za 232. vyšla 21. divízia rumúnska. Zase tak tí Rumúni majú tú veľkú úlohu, pretože oni kládli takisto životy ako tí ruskí vojaci. A preto ma to veľmi potešilo, lebo som tú zástavu tu videl a naozaj ona tu patrí. Ona je tá. Tí Rumúni sa tí, čo sa zúčastňovali tých oslobodzovacích bojov s tými veľkými stratami a tie sa nebali dávať životy a krv za to, aby vytlačili tých Nemcov, aby sme boli tu slobodní. To je tá časť, ktorá sa týka tých vecí, ktoré sa odohrávali tu. Ale potom sa odohrávali ďalšie veci, ktoré majú veľký súvis potom aj s koncom vojny. Na tej tabuli, ktorú vidíte, v tom čase, keď sa oslobodzoval Podkriváň, tak v ľavom dolnom rohu je taká veľká fotka. A na tej fotky je maršál Žukov spolu s generálom Konevom a oproti ním stojí generál Maganarov. Generál Maganarov velil v 53. armáde, ktorá bola ľavý okraj alebo ľavý sused 40. armády. A tá od januára oslobodzovala od Modrého kameňa Halič smerom na Abelovú, potom išla na Banskú Štiavnicu, zvrtla sa na Nitru, išla potom smerom na Brno a do Prahy. Neviem, či vám je dlho, ale to potrebuje dovraveť, pretože tá vojna u nás síce skončila 9. mája, aj to je 8. mája, 9. mája bola dokončená Praha, ale vojna potom pokračovala ďalej, pretože tá 53. armáda, na tej fotky, čo vidíte, tak práve tento Žukov rozpráva, alebo dáva rozkaz Managarovi, že ty pôjdeš teraz na východný front do Mandžuska a budeš bojovať proti Kvantovskej armáde. Pozrite sa, ako strnovo tam stojí. On bol prekvapený, nevedel o tom, čo mu povedal. Nebol na to narichtovaný. A naozaj musel potom splniť rozkaz. A po oslobodení Prahy po 9. máji, tá 53. armáda potom musela ísť smerom na Vroclav, potom išla popod Nižný Novgorod, išla ponad Moskvu, ponad Ulaanbaatar a prišla do mesta Kailu, do Mandžuska a tam bola zaradená do bojov na oslobodenie Číny. Čiže cez toto malo Slovensko prechádza celý svet. A začali boje, kým prišli tam, tak trvalo 2 mesiace, boje v Mandžusku začali 9. augusta. A v Mandžusku skončili boje 25. augusta. Ale si predstavte, že napríklad Američania z 15. augusta podpísali mier s Japoncami, pretože kapituláciu
kapituloval japonský císar Hirohito. Lenže Rusi museli ďalej bojovať. Ich sa tá kapitulácia netýkala. Je to taká potovná situácia, ako teraz to v Európe, pretože oni rozprávajú, že 8. mája je koniec vojny. Nie, koniec vojny je naozaj 9. mája. Keby bolo 8. mája, tak Česi nemajú ani toľko dní na to povstanie pražské, kde bolo 2000 chlapov, Pražákov, čo vlastne vyhlásili povstanie proti Nemcom. Potom tie boje pokračovali ďalej tak, že nakoniec ten dátum, ani ten 14. august nie je taký, že skončil vojnu, ale 25. august, keď Rusi dobili Sachalín, ostrov a ten priľahlý ostrov od Japonska. Tam vlastne potom skončila tá druhá svetová vojna. Čiže tie dejiny by sme mali pozerať ako celok. Nie je len tak, že je určitý ústrižok, ktorý sa tu pred nami nejako zachoval. Oni tie vojnové veci pokračovali ďalej. Nakoniec to skončilo tak, že začala studená vojna namiesto tej teplej a tie strany, čo boli vtedy priateľstve, sa potom poslali proti sebe. No toto teraz zažívame. Ale tá krv, čo tu bola vyliatá, aj tých Rumunov, aj tých Rusov, tá zabezpečila 80 rokov mieru. Mali by si to všetci uvedomiť. A ak toto zabudneme, tak sa potom môžeme dostávať nazad úplne na začiatok tých všetkých udalostí. Aké to boli ťažké veci, to vieme z počutia tých našich starých otcov, tých našich otcov, čo vtedy museli bojovať. Dokonca povstalcov. Ja osobne nemení to prežiť. Ja to chcem vedieť, čo sa všetko stalo. A keď to budem vedieť, ja si myslím, keď to budeme vedieť, tak tie veci sa nám nemusia opakovať, pretože sa vieme k ním postaviť potom tak, že vieme, čo robíme. Ďakujem vám. Ďakujem aj ja pánovi Stehlíkovi a chcel by som privítať, hoci už vystúpila s krásnym prednesom ruskej hymny, pani Alenu Nikuličevú. Nech sa páči, zaspieva aj niečo iné. Ночью в поле скаю, ночкой темной тихо пойдем, по полю вдвоем мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночкой в поле звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Сяду я верхом на коня, ты неси по полю меня, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему.
Солнышко мое, родники, дальних деревень огоньки, золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Будет добрым год хлебород, было всяко-всяко пройдет. Пой, золотая рожь, пой, кудрявый лен, пой о том, как я в Россию влюблен. Пой, золотая рожь, пой, кудрявый лен, пой о том, как я в Россию влюблен. Дякую. За Мамаевым курганом тишина. В том кургане похоронена война, в мирный берег тихо плещется волна. В том кургане похоронена война, в мирный берег тихо плещется волна. Перед этою священной тишиной стала женщина с поникшей головой. Что-то шепчет про себя седая мать, все надеется сыночка увидать. Что-то шепчет про себя седая мать, все надеется сыночка увидать. Заросли степной травой глухие рвы. Кто погиб, тот не поднимет головы. Не придет мне, скажет: мама, я живой. Не печалься, дорогая, я с тобой. Вот уж вечер настает, а старушка не уходит, сына ждет. В мирный берег тихо плещется волна, разговаривает с матерью она. В мирный берег тихо плещется волна, разговаривает с матерью она.
Спасибо. Как на грозный терек выгнали казаки 40 000 лошадей, и покрылось поле, и покрылся берег сотнями порубленных, подстреленных людей. Люба, братцы, люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Люба, братцы, люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. А первая пуля в ногу ранила коня, а вторая пуля в сердце ранила меня. Люба, братцы, люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Люба, братцы, люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Женка погорюет, выйдет за другого, за моего товарища забудет про меня. Жалко только Волюшке, в широком полюшке, жалко мать старушку да буланого коня. Люба, братцы, люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Люба, братцы, люба, братцы, жить с нашим атаманом не приходится тужить. Кудри мои светлые, очи мои черные,
приходится тушить. Ďakujeme. Спасибо. Dovoľte, aby som sa poďakoval pani Alionke za krásny spev a pozval by som, aby na Ferko Kmeď dal aj kus podporania a potom ho poprosím, že by aj vnútri, keď sa trošku aj zohrejeme, vystúpil ešte. Nech sa páči. Slniečko za mraky už sa sťahuje, do zákopov tiahne vojsko bojové. Mesiačik bledo žiari, zákopy nám ožiari, na mladým vojačkom hľadí do tvári. Sotva som zákope pohodivý bol, nepriateľský útok zahájený bol. Z nepriateľskej línii vrhajú ťažké míny, veľká vojna stála v prvej línii. Z jednej strany leží vojak zabitý, z druhej strany leží ťažko ranený. Jeden nohy zlámanie, druhý oči spálenie, obidva volajú na ošetrenie. Ten prstienček, čo mám na ľavej ruke, ten mi odovzdajte mojej milenke. Pozdravte ju na 100-krát, že ju neuvidím viac, že mi oči spálil nemecký granát. Pozdravte ju na 100-krát, že ju neuvidím viac, že mi oči spálil nebeský granát. Tam, kde Dunaj a Vach hučí, kde vtáčkovia spievajú, tam je tá vlad naša krásna, tam Slováci bývajú. Roztratili sme sa svetom, ako biedne siroty.
domovina. Ty Slovensko spanilé, my tuju náš roztratená. Po tebe vždy túžime. Dúfame, že ten deň príde, že príde tá hodina, že nás diaľky navrátivši, zľúba naša rodina, že nás diaľky navrátivši, zľúba naša rodina. Poďakujem pánovi Ferkovi Kmeťovi a dúfam, že nám zahrá potom aj v teple. Dovolte teda, aby som vás všetkých pozval trošku sa zohriať a aj občerstviť. A ďakujem všetkým, ktorí prišli a zúčastňovali sa tohto podujatia, ktoré najviac pomáhal organizovať Robko Kurz. Ešte raz ďakujem a nech sa páči, poďte do vnútra.